Ja by som vám dnes chcel povedať o tom, že aká je veľká Ježišova túžba po tom, aby sme žili naplnený život a to sa dá iba skrze moc Ducha Svätého. Ježiš, keď hovoril svojim učeníkom o svojom odchode alebo o svojej smrti a o tom, čo ho čaká, tak im zrazu začal hovoriť o tešiteľovi. A začal im hovoriť, že príde tešiteľ, ktorý bude s vami, ktorý vám všetko pripomenie, ktorý vás naučí, ktorý vás poteší, ktorý vás povzbudí. Ale im sa to nezdalo až také, taká dobrá zvesť, lebo tam znelo to, že ja odídem. Ježiš hovorí, ja odídem a príde iný tešiteľ, alebo druhý tešiteľ. A učeníci sa toho strašne zlakli. Na Ježiša boli zvyknutí, kráčali s ním, boli s ním zžití a zrazu on hovorí, že odíde a pošle iného tešiteľa. A dostalo sa to až do takej vyhrotenej situácie, že Ježiš im hovorí, počúvajte, je pre vás lepšie, aby som odišiel, lebo ak neodídem, tak tešiteľ k vám nepríde. Ježiš doslova povedal, že je to pre vás lepšie. Ja sa neskôr k tomu v prednáške dostanem, že inak počúvali učeníci tesne pred Ježišovou smrťou a inak počúvali po jeho zmrtvých staní. Ale Ježiš nám všetkým hovorí, že je to pre nás lepšie, aby sme prijali iného tešiteľa. Je to pre nás výhodnejšie a dôležitejšie pre náš život. V písme je vidno dve také prorocké línie, čo Boh chcel ako keby dosiahnuť so svojim ľudom. Jedna prorocká línia hovorí o Mesiášovi, o Ježišovi Kristovi a hovorí o tom, že má prísť a Izrael ho má čakať. Spomeňme si napríklad len piesne o služobníkovi pánovom Izajášovi, alebo proroctvo, kde sa hovorí o Emanuelovi, ktorý bude Boh s nami. Ale málo kto si spomení na to, že v písme je rozvinutá aj druhá taká prorocká línia, ktorá hovorí o duchu. A hovorí o tom, že príde duch, ktorý naplní naše srdcia. Že príde duch, ktorý vpíše do našich srdc nový zákon. Že príde duch, ktorý spôsobí mnohé veci, ktoré vtedy určite ľudia, ktorí čítali písmo, nechápali. Ale Boh už od začiatku to tak pripravoval. Pripravoval celý svoj ľud na to, aby prijal Mesiáša a aby prijal Ducha Svätého. Ak si spomenieme na texty, ktoré sú v Ezechielovi, v Jeremiášovi o novom duchu, o novom srdci, alebo napríklad aj o Joelovi, ktorého cituje potom aj Peter v tej reči po vyliati Ducha Svätého. Proste Boh chcel, aby jeho ľud bol nachystaný na tieto dve veci. Na to, aby prijal Mesiáša a na to, aby prijal Ducha Svätého, Ducha Božieho. Toho, o ktorým Ježiš hovorí, že je lepšie, aby Ježiš odišiel, aby mohol prísť tento tešiteľ. Vykladači písma a cirkev hovorí, to nazýva, že je to také spoločné poslanie syna a ducha. Že vlastne oni nikdy neboli oddelení. A keď sa nad tým zamyslíme, je to pravda, že keď Ježiš sa má počať, tak písmo hovorí, a vlastne hovoríme to aj v kréde, keď sa modlíme vyznanie viery, že mocou Ducha Svätého si Ježiš vzal telo z Márie Panny. Že to sa udialo skrze Ducha Svätého. Že to duch vypôsobil a duch to nejakým spôsobom spravil. A Ježiš je vlastne nazvaný, že Mesiáš alebo Kristus, čo znamená pomazaný. A to je ďalší taký symbol, že keď sa hovorilo v tom prirodzenom svete, sa hovorilo o pomazaní vtedy, že väčšinou keď liali olej na človeka, na jeho telo. A vlastne vykladači písma hovoria tak, ako olej prilne na pokožku, keď si ním pomazaný alebo poliatý, a že nevieš nájsť rozdiel medzi olejom a pokožkou,
že to tak naozaj prílne, tak, tak je to aj s Ježišom a Duchom Svätým. Že nedajú sa od seba oddeliť. Že to je spoločné poslanie, že spolu kráčali. Vieme, že Ježiš, keď vstúpi do služby, je znova potvrdený Duchom Svätým, ktorý sa zjaví a ktorý mu dáva moc. Vieme, že sa hovorí, že vlastne odišiel do púšte a vrátil sa v moci Ducha. Že Duch ho zmocnil na všetku tú službu. Svätý Irenej to niekedy tak nazval, alebo teda niekedy vtedy, keď žil v tých prvých storočiach, že je to vlastne ako keby, ono to trošku pokrivkáva, ale je to pekné prirovnanie, ako keby Boh Otec mal dve ruky. Hej? Syna a Ducha, a skrze tieto ruky obíma svet, obíma ľudí. Hej, že obi dve ruky sa tak spoja v objatí. A vlastne je to aj pre nás taká symbolika, že keď uveríme v Ježiša a necháme sa naplniť Duchom, tak zažívame také plné objatie Boha. Že vstupujeme do tej plnosti, ktorú Boh má pre nás pripravenú. Takže preto je to vlastne také dôležité pre Ježiša, aby sme my vstúpili ešte do ďalšej dimenzie potom, ako uveríme v Neho, aby sme vstúpili proste do ďalšej dimenzie viery skrze Ducha Svätého. Ježiš bol naplnený Duchom Svätým a pomazaný Duchom Svätým, ako som hovoril pred chvíľočkou, a on chce, aby to bol takisto aj s nami. To je jeho túžba. O tom vlastne hovoril. Rozprával o tom napríklad Nikodémovi, ak si pamätáte, keď mu hovoril, že ty si učiteľ Izraela a nevieš, ako to má fungovať, ako sa má znova narodiť. A hovorí, že vietor veje, kadiaľ chce. Hej? A tak je to aj s ľuďmi, ktorí proste sú narodení z ducha. Také pekné vlastne v tých pôvodných jazykoch, aj v hebrejčine, aj v gréčtine, je to isté slovo pre vietor, dých aj ducha. Že to je to isté slovo v hebrejčine ruach a v gréčtine pneuma. Takže je to aj taká pekná slovná hračka, ktorú Ježiš vlastne vtedy použil a hovorí, že vietor vie, kam chce, tak je to aj s tými, ktorí príjmu ducha, alebo sa narodili znova v duchu. Vietor, duch, dých. Preto sa o Duchu Svätom hovorí niekedy, že je to aj dých Boží. Preto sa niekedy hovorí, že tak nadýchni sa Božej prítomnosti, nadýchni sa ako keby Ducha Svätého. Samozrejme, hovorí sa to trošku tak symbolicky, ale o Duchu Svätom sa preto aj hovorí, že je oživujúci. Oživujúci, lebo je to dých Boží. A má to vzťah a symboliku s tým, keď Boh stvoril človeka, hovorí sa, že vdýchol do neho život. Že duch takto vdychuje do nás Boží život. Preto Ježiš túži potom, aby sme prijali ducha. Podobne to povedal aj na jeden sviatok stánkov, kedy bol v Jeruzaleme a keď sa tie sviatky už končili, a to bol veľký sviatok, museli tam prísť všetci, podobne ako na Veľkú noc a na letnice. A hovorí, ak nie je niekto smedný, nech príde ku mne a nech pije. Ako hovorí písmo, z jeho vnútra potečú prúdy živej vody. A to hovoril o duchu, ktorý mal prísť. Ježiš hovorí, ak je niekto smedný z vás, smedný po Božích veciach, smedný po tom, aby sa jeho život zmenil, smedný po tom, aby mohol proste vojsť do vecí, po ktorých túži, aby mohol vojsť do blízkosti Božej, tak nech príde ku mne, hovorí Ježiš, a nech pije. A výsledok bude, že z takého človeka potečú prúdy živej vody. Napije sa z Ježišovej prítomnosti z neho a potečú prúdy živej vody. A evanjelista vysvetľuje a hovorí to, že aby to každý pochopil, že to hovorí o duchu. To hovorí o Duchu Svätom, ktorý má prísť. Ale vrchol toho celého Ježišovho vyučovania o Duchu Svätom prišiel vlastne tesne pred jeho smrťou. A Ježiš vedel, že nadchádzajú jeho posledné dni a posledné chvíle.
a začal hovoriť ako keby testament, tie najdôležitejšie veci. Máme tu veľkňazskú modlitbu, v rámci toho máme proste vyučovanie o tom, ako je Ježiš vidný kmeň a my sme ratolesti. A hovorí tam viackrát, a naozaj viackrát, že je to výrazné v tom texte, hovorí o Duchu Svetom. Hovorí o Tešiteľovi. Že tamto ako keby sústredil, že odchádza a doslova by som povedal, že až presvieča učeníkov o tom, aby boli pripravení na to, že príjmu ducha. Že on odíde, ale oni potrebujú prijať ducha. A naozaj si to skúste prečítať. Zoberte si Jánovo evanjelium od 13. do 17. kapitoly a budete vidieť, ako veľa Ježiš zdôrazňuje tieto veci. Že dokonca nalieha. A preto zopakujem tú vetu, ktorú som hovoril na začiatku, že im povie, nakoniec im povie, že je pre vás lepšie, aby som odišiel. Ak totiž neodídem, tešiteľ k vám nepríde. To je Jan 16, 7. Že oni nerozumeli, prečo to hovorí. A ja sa ani nečudujem. Hej, bol dosť veľký chaos. Ježiš zrazu hovorí o tom, že prichádzajú jeho posledné dni. Zrazu im povie, že od nich odíde. Atmosféra v Jeruzaleme proste hustla. Videli, že je to náročné a zrazu im Ježiš povie, že odíde, ale že pošle ducha. Keby som to chcel povedať trošku tak vulgárnejšie, že ich nezaujímal duch Boží v tej chvíli. Ich zaujímalo to, aby Ježiš neodišiel, aby bol s nimi, aby oni boli, mohli byť s ním a mali takú nejakú istotu. A potom prišlo zmrtvých stanie. Ježiš vstáva z mŕtvych po svojom umúčení a oni zrazu chápu veci inak. Vieme ten príbeh o emauzských učeníkoch, keď vlastne mali ako keby závoj na očiach a nepoznali Ježiša. Hej. Že to bola Božia práca, že ho nepoznali, pretože on mal ten istý výraz. Hej. Akorát mal duchovné telo, ale to bol ten istý Ježiš. Oni presne vedeli, že je to Ježiš po tom učeníci, keď sa im zjavil. Nikto nehovoril, ty sa tak trošku podobáš na Ježiša. Možno vedeli presne, že je to Ježiš. Ale emauzskí učeníci to nepoznali, lebo Boh im zastrel oči a potom im ich otvoril. A vidíme tú radosť, že ako sa vracajú, ako sa každý stretne a povie, aj my sme ho videli, aj my toto, aj my hento. A keď ich Ježiš potom vyučuje tých 40 dní, tak oni sú naozaj otvorení pre čokoľvek, by som povedal. A keď má vystúpiť na nebesia, tak im hovorí o tom, že aby čakali, aby nikam neodchádzali z Jeruzalema, aby čakali a počkali na Ducha Svätého. Počkali na to, kým ich navštívi moc z výsosti, kým ich Duch Svätý zmocní, kým budú naplnení. A viete, už sa tam nepýtali ani nehovorili, ale Ježišu, ako, prečo a prečo odchádzaš a tak ďalej. Že všimnite si, že ten text nevyjadruje žiadne pochybnosti. Ten text hovorí o tom, že áno, že boli takí udivení a pozerali sa hore a hovorili si, čo sa deje, až im anjeli museli povedať, že čo pozeráte stále hore, proste zoberte sa a choďte do Jeruzalema. A potom vieme, čo sa udeje, že zosiela svojho ducha a vidíme, čo to urobí s učeníkmi. A teraz nemyslím len tú odvahu, ktorú dostanú a to, že hneď idú hlásať, že hneď výjdu von. Ale čo to urobí ako keby s nimi, ako ich to premení, ako to uvoľní Božie veci do celého, v podstate do celého mesta. Ako to spôsobí to, že v ten deň sa obráti 3000 ľudí. Celú Ježišovu službu sa zhromažďovali ľudia, počúvali ho a tak ďalej. Ale tuto, uprostred tej atmosféry nepriateľstva a nebezpečenstva, možno, že až nebezpečenstva smrti, sa obráti 3000 ľudí. A vidíme, že učeníci zrazu žijú úplne inak, aj zmýšľajú inak. Že je to také, že uvedomujú si, že to Boh v nich koná.
že to duch Boží v nich reaguje. Lebo vidíme to napríklad, keď vstáva ten chromý. A všetci sa zhrknú a všetci sa čudujú a oni hovoria, že a to nie my sme urobili, to moc Ježíša Krista. Moc Ježíša Krista, moc ducha je to isté slovo, hej, je to ten istý výraz. A niečo také chce, aby sa dialo aj s nami. A nechcem vás teraz strašiť to, že by ste hneď evangelizovali a hneď niekam vyšli. Ale chcem vám povedať o tom, že my potrebujeme byť naplnení duchom. Isté, že ak kráčame vo viere už dlhšie, alebo aj od svojej mladosti a sme pokrstení a skrze túto vieru prichádza aj Duch Svätý, alebo mnohí alebo máme birmovku, to je ďalšie také potvrdenie ducha, ale duch chce nás naplňať stále. Chce aby tá naša skúsenosť viery bola niečo, čo je tak hlboké, že to v nás koná. Že nás to niekam hýbe. Lebo viera v Ježiša, alebo presnejšie vzťah s Ježišom, lebo viera je vzťah v prvom rade. Viera je v prvom rade vzťah so živým Ježišom. Potom samozrejme sú to tie pravdy všetky, ktoré musíme veriť, ale v prvom rade je to vzťah, že ty sa otvoríš vzťahu s Ježišom. A táto viera ťa otvorí do vzťahu s Ježišom a táto viera spôsobuje, že sa otváraš aj pre Ducha Svätého. Ježiš prichádza na Veľkú noc, konkrétnu Veľkú noc do Jeruzalema, aby sa za nás obetoval. Aby prelial svoju krv, aby nás zachránil. Aby nás zachránil od pekla, aby nám boli odpustené hriechy. Aby nám bol daný večný život. Ale prichádza aj preto, aby nám vrátil slávu, ktorá nám bola zobratá v raji. Aby nám vrátil Božiu slávu. Ako hovorí Pavol, že všetci zhrešili a nikde má Božej slávy. Ale Ježiš spôsobil to, že nám môže byť vrátená Božia sláva. A Božia sláva je Duch Svätý. Božia sláva je Duch Svätý, oživovateľ. Božia sláva je dých Boží, ktorý je vdýchnutý do nás. A tak sa naplní to pôvodné poslanie, ktoré bolo, že my nie sme stvorení iba na to, aby sme žili sami a žili iba prirodzený život. My sme stvorení na to, aby sme mali Božiu slávu, aby sme mali Božiu prítomnosť. A toto sa deje, keď uveríme, lebo sa stávame inými. Božie slovo hovorí, že keď uveríme a dáme sa pokrstiť, tak sa stávame proste novými ľuďmi. Máme nový život. Máme nový život. Sme adoptované Božie deti. Božia prirodzenosť vstupuje do nás a usidluje sa v nás. Božia prítomnosť vstupuje do nás a usidluje sa v nás. Sám Duch Svätý nás chce naplniť. A to je to vrátenie Božej slávy. Že my sme stvorení na to, aby sme boli ľudia, ktorí sú naplnení Božou slávou, Božím duchom. A preto sa o Turíciach hovorí, že Turíce sú naplnením alebo završením našej spásy. Že ak sa neotvoríme duchu, tak nám niečo chýba. Nie je to také završené, to, čo Ježiš chce v nás robiť. Preto Turíce sú završením našej spásy. A veľmi dobrá správa je, čo nám cirkev hovorí a opakuje nám, aby sme sa otvárali Duchu Svätému. Dobrá správa je, že na Turíce to všetko začalo. Hej, na letnice Turíce, 50-nicu, to všetko začalo, že Duch Svätý sa vylial. A cirkev nám hovorí, že to nikdy neprestalo. Nikdy to neprestalo. To je ako keď zrazu, že z ničoho začne padať vodopád a nikdy už neprestane padať. A Turíce sú takéto niečo, že ako keby sa otvorili Božie stavidlá a začal Boží vodopád padať a on vtedy začal. A odtedy stále padá Božia rieka na nás, Božie požehnanie na nás, prítomnosť ducha na nás. A prestane až na konci sveta. Prestane až na konci sveta. A to je tak vážna vec a tak by som povedal, že
možno prevratná pre mnohých z nás, že naozaj sa vtedy musím odvolávať na učenie cirkvi, lebo kopec ľudí by mi neverilo. Ale to, čo sa udialo na Turíse, bol začiatok, ktorý nekončí. My máme v Kristovi nový život, chceme s ním kráčať a chceme s ním žiť, ale tento nový život sa dá žiť, iba ak máme moc Ducha Svätého. Lebo to je nadprirodzený život, to, do čoho nás volá Boh. To je nadprirodzený život a dá sa žiť iba nadprirodzenou silou. Naša prirodzená sila nám stačí na náš prirodzený život, na naše dary. A na to, aby sme žili nadprirodzený život, život tej Božej slávy, na to potrebujeme mať moc Ducha Svätého. A v podstate je to relatívne jednoduché. Ide o to, aby sme si otvorili svoje srdcia na to. Tak ako to urobili učeníci po zmŕtvych staní, že už rozumeli, vedeli, že Ježiš je živý, že vstal z mŕtvych, že smrť ho neporazila. A to vieme aj my. My to už vieme. Hej, máme tú výhodu, že to vieme. Na Veľký piatok máme tú výhodu, že vieme, že síce smutníme a liturgicky sme proste, by som povedal, že tichí a takí ubití, ale my vieme, že príde nedeľa ráno a Ježiš vstane z mŕtvych. A tak to máme jednoduchšie ako učeníci. A ja vám dnes hovorím o Ježišovej túžbe, o tom, aby sme dostali späť Božiu slávu, aby nám bola vrátená. Aby sme sa otvorili duchu, aby duch sa mohol nás dotknúť, vyliať, aby tie turíce, ktoré neprestávajú, tie letnice, aby sme ich zažili aj my. A Ježiš povedal veľmi jednoduché, kto je smedný, nech príde ku mňa, nech pije. Nerobil okolo toho žiadnu takú nejakú obrovskú teológiu, a že teraz musíte urobiť to a teraz toto a teraz sa tvári tak, alebo len tak. Ježiš povedal, ak ste smední po Bohu, ak ste smední po Božej sláve, ak ste smední po tom, aby Duch Svätý vás naplnil, neboli ste sami, ak ste smední po tom, aby vás naplnila Božia moc a pomohla vám víťaziť tam, kde padáte, ak ste smední po tom, aby ste mohli žiť v Ježišovej blízkosti a modliť sa tak, aby to išlo z vášho vnútra, tak to môžete mať. Keď ste smední po tom, aby ste zvíťazili nad pokušeniami a nad hriechmi, tak to môžete mať, môžeme mať. Pretože tento nový život, ktorý máme, sa dá žiť iba ak máme moc Ducha Svätého. Moc Ducha Svätého nám to umožňuje žiť. Takže ak ste smední, ak sme smední my, čo sme tu, ak sme smední my, ktorí sme teraz pri obrazovkách, monitoroch a neviem čom všetkom, tak len urobme to, že píme. Že vyjadríme náš smet Ježišovi, ktorého obrovskou túžbou je, aby sme prijali Ducha Svätého. Aby Božia sláva bola s nami a bola nad nami. Len mu možno jednoducho povedzme, že Ježišu, otváram sa pre Tvojho ducha, prosím, pošli mi Tvojho ducha viac. Naplň ma Tvojim duchom. Duchu Svätý, príď. Duch Svätý je nazývaný, alebo to slovo tešiteľ sa dá preložiť aj ako advokát, zástanca, ochranca, potešiteľ. A jeden z tých významov preložených do latinčiny je advocatus, hovorím, že sa prekladá ako advokát, ale v tom to slovo v podstate znamená, že je to ten, ktorého treba zavolať. Je to ten, ktorého treba zavolať, aby prišiel. A toto je jedno z mien Ducha Svätého. Je to ten, ktorého treba zavolať, aby prišiel. On je nachystaný a chce len, aby bol zavolaný. Lebo je to taká veľmi citlivá vec, že Duch Svätý sa nechce nejakým spôsobom vnúcovať. Preto mnoho veriacich niekedy stráca takú tú moc a odolnosť voči zlým veciam, lebo už im sa vytráca tá moc ducha, ktorá to spôsobuje, lebo niekedy sa možno trošku bojíme alebo máme okolo toho nejaký chaos. Drahý Ježišu, ďakujeme za to, že si za nás zomrel. Že si sa nechal zbičovať a umučiť a niesol si kríž a že si za nás zomrel, že si nás zachránil od pekla, že si nás zachránil od samoty, že si nás zachránil od takej stratenosti.
a že si nám priniesol nový život. Ale že si povedal, že potrebujeme ducha, aby si nám mohol vrátiť tú stratenú slávu, Božiu slávu, tá, ktorá spočíva na človeku, alebo ktorá vojde do človeka, ktorý v teba verí, Ježišu. Prosím, pomôž nám otvoriť srdcia, pomôž nám sa rozhodnúť preto, že je to také jednoduché a preto je to niekedy také komplikované. Že to je také jednoduché len sa rozhodnúť a povedať, otváram svoje srdce alebo príď Duchu Svätý. A keď je to také jednoduché, veľakrát okolo toho máme kopec takých myšlienok a starostí. Pomôž nám, aby sme to urobili naozaj tak jednoducho, bez komplikácií. Túžime po Tebe, Duchu Svätý. Prosím ťa, zostup na nás, zostup do našich životov, zostup do našich srdc, do našich myslí, do nášho prežívania, do našich emócií, do nášho tela. Zostup, Duchu Svätý, a naplň nás. Zostup, Duchu Svätý, otvárame Ti svoje srdcia. Otvárame Ti svoje srdcia. Túžime potom, aby naše životy boli premenené, aby naše srdcia boli naplnené, aby Tvoje veci boli vpísané v našich srdciach a v našich mysliach. Túžime zažiť Tvoju lásku, lebo Duchu Svätý, Ty prinášaš Božiu lásku a rozlievaš ju do celého nášho života, do celého nášho tela. Tak ťa prosíme, Duchu Svätý, aby si prišiel a vylieval na nás svoju lásku, rozlieval ju do celého nášho tela, do nášho ducha, do našej duše, do nášho tela, do všetkého, kým sme my. Duchu Svätý, prosím ťa, aby si prišiel a veľmi tak prosím a modlím sa, aby padli všetky tie falošné predstavy alebo bariéry, alebo strachy, alebo nejaké výhovorky o tom, že prečo ťa nejak nemôžeme prijať. Aby padli aj také tie predstavy, že ja som hriešný a nezaslúžim si, aby Duch Svätý prišiel, alebo ja som taký nehodný, alebo ja vlastne to ani neviem, čo mám robiť. Nech padnú takéto výhovorky, nech padnú takéto nejaké zdržovačky, nech padnú takéto klamstva, nech padne akékoľvek teraz rozptilovanie a vyrušovanie alebo čokoľvek iné. Nech naozaj je tento čas tu aj pri obrazovkách a monitoroch časom, kedy sa sústredíme na Teba, otvoríme Ti srdcia a Tvoja láska sa rozleje v nás. Tvoja prítomnosť, Tvoja radosť, Tvoj pokoj, Tvoje uzdravenie sa rozleje v nás. Lebo Ty všetko môžeš, Duchu Svätý. Ty všetko môžeš. Amen.